Čaute, ja vás vítam pri novej časti ako na Minecraft. Vlastne robil som najprv ako prežiť deň, ako prežiť prvý deň. A v dnešnej časti by som vám chcel ukázať, ako si spraviť automatickú pumpkins alebo melon farmu. Ukážem vám vlastne, ako to funguje. Vlastne prídete, takto tu máte tie pumpkiny. Ja mám vlastne teraz zapnutý Creative Mode, pridám si sem ešte jeden. Tento melónik. Sem si dám jeden. Potom si dám sem jeden. Sem si dám tiež jeden. A teraz vlastne taký mechanizmus. Tu som tu dal. Tu je tlačítko, ktoré keď vlastne stlačím, tak všetky tieto melóny sa povyskakujú. Máme vlastne melóny, môžeme ich pozbierať. Takto. No. Ja vám teraz ukážem vlastne, ako takúto farmu môžeme spraviť. No takže nájdem si nejaké voľné miesto, kde by som ju spravil. Tak tu sa obzriem. Aha, ukážem vám, ako to tu hore urobím. No takže takto. Tu si to spravíme niekde. Nájdem nejaké miesto, prepáčte, že som si to prvý našiel miesto. Robíme to tu sem hore. Alebo nie. Spravím ju sem. Takže vlastne takto si spravím do stredu. Takto môže to byť koľko blokov chcete dlhé. Ja si dám, ale vlastne iba ak chcete mať viacej ako 2 tie úrodné. Takže vlastne takto si dáme ešte o jedno hlbšie. Aj toto stredné. Toto. Tak toto si dáme o jedno hlbšie. Prepnem si takto. Teraz vlastne budeme potrebovať vlastne redstone. Potom budeme potrebovať sticky piston. Repeater teraz nebudeme potrebovať. Sticky piston budeme potrebovať. Potom jasné, že nejaké tie semiačka melónov. Sklo. Sticky piston. Vodu. Si dáme tak. Tu máme vodu už. A nejaké to, ale aby to nejako vyzeralo proste. Takže na to použijem stone bricks napríklad. No a teraz vlastne tieto sticky pistony poukladám v takomto tvare. Takto. Doprostred dáme takto redstone. Skúsim, či to bude fungovať. Hop. Takto.
Skúsim, či to bude fungovať. Sem si dám pressure plate. Takto vyberiem. Hop. Sem si dám pressure plate. Nie. Takto som to nechcel. Musíme to urobiť následovne, že tu si poukladáme, nie. Tu si poukladáme ešte jeden rad, takto. Toto je vlastne veľmi jednoduchá farma. Jedna z najjednoduchších. Melon sa používa na vytváranie lektvárov. Takto teraz by to malo fungovať. Jasné. Takže tu si dáme hlinu. Takto si dáme hlinu. Hop. Takto si dáme hlinu. Tak, sa vlastne prilepila tá hlina. Sem si dáme vodu, aby to malo nejaké zavlažovanie. Ako vidíte, tie pistorny tú vodu nepustia ďalej. No a teraz vlastne to si ešte takto zamurujem. Môže si to aj vy nejako urobiť. Ja si to robím takto, že sa dám sem. Aby vlastne to nebolo vidno, na to je potrebný stone slab. Tak, potom vlastne ako pri normálnej farme si tiež vlastne musíme motikou upraviť pôdu na pestovanie. Čakajte, vlastne musím to troška inak prerobiť, pretože som to troška pokazil, ako sa mi to stáva. Nevadí, to bude rýchlo. Vlastne som to zabudol posunúť takto, aby sa vlastne neskôr, aby som to vlastne mohol zavlažovať, pretože vlastne tie semiačka budú zasiaté vlastne tu. Tak teraz to urobím takto. Následovne na druhej strane. Tunak vlastne tú vodu bude treba dať si na deň. Už sa stmievalo. Takto. Teraz si to vlastne zavrieme. Takto. Nejaké to oplotenie okolo toho. Vlastne na pestovanie potrebujeme aj svetlo, ktoré si dáme pomocou torčiek alebo glowstoneu. Lebo vlastne rastliny potrebujú na pestovanie svetlo a teplo zároveň. To je vlastne tie torčky alebo glowstone, to už je jedno, čo použijete. Ja si to farmu robím väčšinou s torčkami. Mne sa to tak proste viacej páči. Vlastne musíme takto to oplotiť ešte skôr, ako to začneme dorábať, pretože potrebujeme upevniť sklo. No síce to netreba takto až dookola celé robiť, ale ja si to takto urobím. Aj takto. Takto. Bude to stačiť na 2 bloky vysoké, táto už tretia bude strecha.
teraz vlastne to sklo. Ono slúži na to, aby vlastne nám tie semiačka nepadali do tej vody, pretože potom by sme ich museli hľadať. A to by nebolo až také dobré. Takto. A jeden rad môžeme dať aj rad hore, ale asi tam dám torčky. Tak, hore. Ešte jedno. Vlastne teraz si zoženieme tie semiačka. Ja si ich dám v kreatíve, vy si ich musíte nájsť. Ak hráte survival, dám si melón. Vlastne to isté platí aj na pumpkins. Dám si aj pumpkiny na jednu stranu. By to ste vlastne videli, že to je vlastne to isté. Len z tých melónov ide viacej tých. Vlastne to sklo postupuje na to. Je potrebné na to, aby sme nepostúpali po tých plodoch vlastne. Tu si dáme. Takže ja sa ospravedlňujem, ale troška som mal nedostatok miesta v počítači, takže pokračujeme, ja sa vám fakt ospravedlňujem. Si vlastne takto dám ten bone meal. Mi písalo vlastne na začiatku videa, že mám nedostatok miesta, ale už som nahrával. Nechcelo sa mi to už zastavovať, dúfal som, že mi to vydrží, ale nevydržalo mi to. Takže prepáčte, fakt sa ospravedlňujem. No a takže pokračujeme vlastne, takto dáme. Ešte som chcel povedať, že toto sklo, ak som to nehovoril, že toto sklo slúži vlastne aj na to, aby sme si nepostúpali po tých hriadkách. Tak vlastne toto dostávam. Možno to už je takto. Tak, hop, sem. Takto. Prepnem si to zase na deň. Vlastne ja som hovoril, že vlastne si tam dám tie torčky. No a teraz to aj urobím. To vlastne nevadí. Keď to vlastne toto stalo. Bo vlastne tam sa iba dá tá tekvica alebo tá pumpkina. To nebude vôbec vadiť. Si sem dám torčky a už mi vlastne aj jedna tekvica vyrástla. Ešte sem si dám také bonusové, aj sem si dám. Tak. Do oblák. No vlastne ako si tak pozerám, dám si ešte jednu strechu takto. Takže vlastne takto to bude vyzerať nejako. Ako hovorím, môžete si pridať ešte aj bonusové torčky niekde. Ak vám to bude tak vyhovovať, môže tam byť viacej svetla. Už mi vyrástli ďalšie. Asi som zase dva pumpkiny, nevadí. Funguje to vlastne takisto ako melóny. Len sú to vlastne tie pumpkiny. Sú po slovensky tekvice. No takže to si dáme takto, poskladáme. Takto sa zamuruje vlastne ešte.
Prepačte. To si robím sem takto. Melon seeds, to sú toto. Takto. No ja vám to vlastne ukážem, že ja si cez ten Creative Mod si sem hodím tie tekvice a melóny. Toto je melón. Redstone som si mal nechať, ešte budem ho možno potrebovať. Nevadí. A tu sú tie tekvice. Ešte ten redstone si zoberiem k sebe. Redstone, takto. No tu si vlastne tam tie tekvice. Takto. Vlastne tie tekvice nejdu dodať, tak si tam iba tie melóny. Takto si ich dám. A vlastne ako som vstúpil na túto dosku, tieto melóny povyberali. Ešte raz vám to ukážem. Takto. Tých melónov je vlastne viacej, alebo tých tekvíc. A takto ja vstúpim na tú dosku a to sa vlastne povyberalo. No, takže ja vám ďakujem za pozornosť pri tomto videu. Dúfam, že ste sa niečo nové naučili. Ja budem sa snažiť robiť takéto ďalšie videá. Pokúsim sa ešte vyrobiť vlastne nejakú farmu na cukor, ale to neviem, či sa mi bude chcieť robiť. Viete, lenivosť to je zlá choroba. A možno začnem natáčať let's playe ako na Minecraft. Zapnem si mod survival. Začnem to hrať a vlastne uvidíte, ako to pôjde ďalej. Alebo uvidím, možno sa niečo nové natrafí, možno vám ukážem, ako postavíte výťah a také veci. Takže ja sa s vami lúčim, ďakujem za pozornosť, polajkujte videá a potvrďte odber. Takže čaute a vidíme sa pri ďalšej časti.